tak určite je to môj najväčší koníček, venujem sa jej už pomerne dosť dlho, 9 rokov, teda na môj vek dlho. Takže vlastne po škole je to najväčšie, čo to pre mňa znamená. Neviem, v Michalovciach bol ten šport hádzana, bol najviac akože rozvinutý, tak neviem, tak som sa nejak k tomu dostala. Nevedela som od malička sedieť na zadku, takže takto nejako. Asi najskôr rodičia, najskôr otco teda. Tak určite s reprezentáciou, keď sme hrali na mládežníckych olympijských hrách vo Fínsku a tam sme získali 2. miesto, to bol najkrajší zážitok asi. Po tlačovke, ktorá bola po zápase s Poľskom, sa ma pýtali novinári poľskí, ktorí tam boli, aj tréner poľského družstva, Dán, že kto to bol v našej bráne. Tak hovorím, 17-ročná dievčina. Tak boli prekvapení, úžasne boli prekvapení a neverili tomu, že sme si dovolili postaviť do brány takúto Gubikovú v podstate, ktorá odvedla perfektný výkon a ukázala, že máme aj pri tom malom počte kvalitných hráčov, že máme dobré hráčky, ktoré sú schopné byť dobré reprezentantky, hlavne pre budúcnosť našej hádzanky.